Čaute, matraďáci. Vítajte pri najnovšom videu. Tentoraz sa budeme venovať tejto peknej motorke novinke 2022 Yamaha R7. Máme ju tu navyše v tejto farebnej edícii, ktorá je pri príležitosti 60 rokov, kedy značka Yamaha vlastne vstúpila do seriálu Majstrovstiev sveta. Ja som si motorku vyzdvihol na východe v Michalovciach, kde bola MT Tour. Video ste si mohli pozrieť a pojazdil som si niečo na východe, potom som motorku odovzdal Peťovi a pojazdil na nej aj on, čo to. Takže v tomto videu sa podelíme o tie svoje skúsenosti s touto zaujímavou novinkou. Obaja. Inak v tomto farebnom prevedení môžete mať všetky modely z modelového radu Yamaha R. R7 je čerstvá novinka pre tento rok. Dalo by sa povedať, že v jej útrobách sa skrýva MT-07, ale nie je to až tak úplne celkom pravda. Ja by som to zhrnul, že motor je z MT-07. Je to CP2, radový dvojvalec s palením po 270 stupňoch, ale dalo by sa povedať, že všetko ostatné je iné. Yamaha spravila úplne iný rám a dala tomu také odpruženie, ktoré patrí na podstatne športovejšiu motorku, to znamená obratenú prednú vidlicu plne nastaviteľnú a vzadu tlmič, ktorý má nastaviteľné predpätie a odskok. Jediná vec, ktorá sa na zadnom tlmiči nedá nastaviť, je kompresia. No a toto, keď si všimneš, ako Yamaha vlastne nastavila celú ergonómiu a celú geometriu na R7, všimni si rajdy klasické klipony pod hornými brýlami, to znamená, že čisto športový posed a naozaj vysoké stupačky. To si ešte ukážeme. A celkovo celý tento kokpit, aj všetko je strihaný naozaj veľmi športovo a tak, aby ti evokoval povedzme aj R1M alebo niečo podobné. A máme ešte šťastie, že sme R7 novú vychytali v tej špeciálnej 60-kovej verzii, ktorá má aj taký MotoGP výfuk, má quickshifter a takéto tieto farby. Ona je o 400 drahšia, k tej cene sa ešte dostaneme, ale tie farby sú že nádherné. Normálne všimni si to aj toto zlaté logo, tieto mriežky tuto, to je normálne, že tá najklasickejšia Yamaha farba. A to ani nehovorím o tom, aký krásny zadok má R7. Ten je samozrejme v sérii, ten nie je v tej príplatkovej verzii, ale normálne, že nádherný, nádherný kus so zlatými kolesami, že wow, paradička. To, že Yamaha sem dala meno R7, znamená, že naozaj sa museli dať nejaké komponenty. Niečo sme si už vymenovali, ale samozrejme tie komponenty nie sú vyslovene také, že aby si mohol R7 zobrať rovno na okruh a aby si mal všetko, ako majú borci na litrových mašinách alebo niečo také. Ale samozrejme je to vykúpené parádnou cenou. No ale tie komponenty, niektoré sú fakt vyslovene, že dobre, keď si zoberieme, že máš tú radiálnu Brembo brzdovú pumpu a dole tie klasické yamahácké štvorpiestíkové strmene. Oni sú iba radiálne uchytené, nie sú monoblokové, ale na takúto motorku stačia. Spomeniem ešte jednu vec, teda, že tento motor dvojvalcový CP2 má rovnaký výkon a rovnaký krúťak, ako má MT-07, ale je naozaj inak sprevodovaný a celkovo, keďže máš pocit, že sedíš na úplne inom stroji, tak ten pocit z jazdy je úplne, úplne iný. A posed na R7 je celkom ortodoxný, to ma prekvapilo. To je prvý fakt, ktorý ti vyvráti to, že by to bola iba prezlečená MT-07. Keď si všimneš, tie stupačky sú naozaj, naozaj vysoko a riadidlá, ako som už spomínal, sú pod hornými okuliármi originál clip-ony. A teda to je akože normálne, aj keď zalahneš aj všetko, ona sa zdá taká menšia, ale ty kokos, tuto je akože celkom také palby. Ono je to, že takých 180 niečo je taká ideálna rýchlosť na R7, vrátane tých zákrut. Musím teda povedať, že tá geometria je nastavená veľmi, veľmi slušne na to, na vychytávanie zákrut, akože dáš aj taký Slovakia ring alebo niečo, nie je úplne primárne na to stávaná, no však je to dvojvalček, ale dáš to a dokážeš sa naozaj teda vyšantiť na R7 aj vo veľmi rýchlych zákrutách,
a aj so silnejšími strojmi. Toto je tá príplatková koncovka MotoGP, vyzerá veľmi dobre, patrí medzi príplatkové príslušenstvo. A príplatkový máme aj quickshifter, on je iba jednosmerný smerom dohora, on iba podporuje ten športový charakter R7 a tomu napomáha aj hmotnosť. Tá je 188 kg, je to tak ani nie úplne najmenej z celej triedy, ale ani nie najviac, ale celkovo tá motorka je veľmi taká subtilná a lieta rýchlejšie než MT-07. Akože naozaj človek sa prichytí veľmi často pri takých 1,80 kg niečo. Ten motor to naozaj sa rád nechá vytáčať. A napríklad aj prístrojka, ona je čisto inverzný LCD displej. Nie je to nejaká strašne vymakaná TFT-čková prístrojka, ale stačí ti na to, čo potrebuješ a je v takom štýle R1. A keď už hovorím teda o tej R1, musím spomenúť to, že Yamaha tým, že priniesla R7, vlastne završila modelový rád do 5 modelov. Má R125, má R3, má R6, ktorú si môžeš zohnať iba v rejsovej verzii bez homologizácie. Má túto R7 a má R1 magickú, ktorú si môžeš kúpiť aj v magickej M-kovej verzii. Takže to máš naozaj modelový rád superšportov a superbajkov. Až 5 modelov teda, a to je naozaj na dnešnú dobu dosť. Tak priznám sa, že od R7 som nemal veľké očakávania. Poznám model MT-07, jazdil som na ňom dokonca aj krátko predtým, ako som si R7 zobral, čiže som tak viac menej tušil, čo ma čaká, a očakával som naháča prezlečeného do športových kapot a motorku aj pre začiatočníkov alebo stredne pokročilých. Musím povedať, že R7 ma dosť prekvapila od prvého momentu, od prvého nasadnutia a od pomerne agresívneho posedu, ktorý je vyslovene ako z kategórie supersport. Tie stupačky sú naozaj vysoko, môžete si to všimnúť aj na tých dlhých hlasičoch, a celkový ten posed a tá samotná embryonálna poloha, povedal by som, je typicky superbajková. Takže máme tu kombináciu nie možno extrémne výkonného motora spojeného s nekompromisným superbajkovým tým zvyškom motorky, celé uchytenie riadidel, samotný posed a všetko, a presne tak sa tá motorka chová aj na ceste. Keď som prišiel domov, tak som mal pocit, že ten motor museli nejako preladiť a museli mu pridať nejaké tie kone. Na tej MT-07 som sedel deň predtým, ale ten rozdiel tu je výrazný. Yamaha píše v tlačovej správe niečo o upravení palivovej mapy a o inom spravodovaní. Pravdepodobne je to hlavne tým spravodovaním, ale táto motorka strašne dobre zrýchľuje. Navyše je tu ten príplatkový quickshifter, s ktorým to zrýchľovanie je veľmi akože zábavné, a musím povedať, že tie presuny medzi dedinami veľmi, veľmi rýchlo prekračovali diaľničnú rýchlosť a ešte ďalej. Bolo to pre mňa veľmi také príjemné prekvapenie, aká veľmi dobrá športová motorečka vlastne R7 je. Zďaleka to není niečo, ako v minulosti boli športové šestovky, štvorvalce naladené na 120 koní, šialene vysoko otáčkové. Tento motor má svoj charakter, má tým, že je to ten dvojválec, že je to crossplane dvojka, má aj taký ten záťah od spodu, má aj taký ten krutiakový prejav, a navyše sa dá krásne vytáčať a dá sa na tom vyslovene, že športovo jazdiť. Ja si viem s týmto predstaviť jazdiť aj s dospelejšími väčšími motorkami a relatívne v pohode im stíhať, samozrejme s väčším jazdeckým úsilím, ktoré by som do toho musel dať, ale viem si predstaviť na tejto motorke ísť si zajazdiť aj s chalanmi, ktoré majú povedzme aj litrové športové motorky. Samozrejme hovorím o jazdení na bežných cestách. Takže v tomto smere ľahkosť ovládania, nízka hmotnosť, veľmi, veľmi dobré brzdy, radiálna pumpa, celková tá ergonomia a vyslovene športový charakter. A treba povedať, že aj dizajn je taký, že veľmi, veľmi si tí ľudia vlastne všímali tú motorku a na prvý pohľad sa to nedá rozoznať od nejakého vyslovene dospeláckého superbajku. Oproti tým menším kubatúram, 125-kam, 300-kam, 400-kam je toto motorka, na ktorej sa fakt dá veľmi, veľmi dobre zajazdiť. Absolvoval som teda aj trošku dlhšie trasy a tam
Je to také typické, tá váha je hodne vpredu, začnú vás boleť zápestia a potom idete trošku rýchlejšie, aby nápor vetra vás vlastne pridržal. No a tým pádom sú tie presuny možno rýchlejšie. Spätné zrkadlá, typicky ako v tejto kategórii, pozeráte sa na vlastné lakte. A takéto tieto vecičky, vyslovene turistická motorka to nie je, ale zasa v minulosti a v časoch, kedy ja som začínal s motorkami, tak s takýmito športovými motorkami sa jazdilo aj do Alp. Takže kto bude chcieť, vie na tom robiť presuny 200, 300, 400 km za deň. Je to možné, ale veľmi teda pohodlné to nie je. Nuža, nová R7 to nemá úplne ľahké medzi svojimi rivalmi. Sú tam už také celkom známe mená, je tam Kawasaki Ninja 650, je tam Honda CBR 650 RK. A takisto je tam Aprilia RS 660. Aprilia je niekde aj technologicky, aj športovosťou niekde úplne inde, pretože ako jediná z tejto triedy má plných 100 koní, má náklonovú elektroniku a naozaj veľmi športový potenciál, tak ako to Aprilia vždy vedela dať do každej zo svojich motoriek. Honda CBR 650 RK je vlastne jediný štvorvalec v tejto triede a jediný taký pokračovateľ toho naozaj R4 agregátového charakteru, by som povedal, ktorý je primárne určený na okruh. No a potom Kawasaki Ninja 650 má tiež dvojvalec, vychádza parametrovo veľmi podobne ako R7. No a R7 má túto už teda nejaké svoje miesto medzi týmito konkurentami. Nevychádza v ničom v podstate ani úplne najlepšie, ani úplne najhoršie a s cenou 9000 eur, respektíve teda 8990 v tej základnej verzii, alebo táto príplatková verzia je o 400 drahšia, vychádza naozaj tiež tak plus minus priemerne medzi svojimi konkurentami. Ďakujeme slovenskému zastúpeniu značky Yamaha, že nám novú R7 požičali a ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Vážime si, že ich sleduješ. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu alebo na nejakej akcii. Zatiaľ sa maj. Čaves! Čauko!